Takže čaute, tu je zase Battle. Takže tamto, čo som povedal, to sa spomínam, som sa pomýlil. Takže dneska si zahrám Build Battle zase. To bude, no, takže počkáme si, keď sa zapne, takže sme tu dvaja. No tak, to si počkáme trochu. No, už tu je viacerí, ako vidím. A ja zvedavý, čo bude to. Nie, Doriti, ja to neviem vyskočiť, ja nie som dobrý na parkour. Takže... Ale to bude video s kamošom. Doriti. No. Pardon. Tu taký debil. No, takže... The player in... Takže... Takže počkáme si trochu. Trošku viac. Takže keď budeme v aréne, sa ozvem, čaute zatiaľ. Takže sme v aréne a máme postavať hudbu. No tak trošku to bude zložité, ale pre mňa to bude trošku ľahšie. No, aspoň si myslím. 4. Hudba, dám si inak. Hudba. Ako to máme postaviť čo? Hudbu, ako hudbu, alebo čo? Teraz neviem. No, tak to som vedavý. No takže dám... To si tak. 5 minút na to máme. Tak to by sme mali aj také repráky. A budeme takto. Tak. Tak. A teraz tam dáme, že efekty. A for effects. A tu notice. Tu dám noty. Tu keby ste chceli zahrať si tú hru Build Battle a tento server, tak popiska budete mať IP toho serveru, takže takto. No, tak by sme to mali, ne? Ešte čo by sme to dali také zaujímavé. Ešte to dáme. No, je to pekné, ne? Celkom. Dáme tam ešte tu repráky. Takže by to bolo trošku krajšie. Ja som tu. Tak. Koľko máme? 3 minúty, to by som stihol. Tak. Tu hudbu. Takže tu, tak. Hore. 3 minúty, 2 minúty a pol. V tom stavení až tak dobre nie som, ale snažím sa. Ale tak hudba, jak by sa dala ešte vymyslieť. A toto. Hudba, noty. Čo, nemôžem už? Nemôžem. Tak poď tak. To skúsim, či mi to ide tu. Hneď ja som mal pending nazi, alebo ja neviem. Čo sa deje? 2 minúty.
Pekné to je, ne? Celkom to je pekné. To by som dal 6 sedačky. 6 sa mnou počúvajú hudbu. Máme také si. Pekné, ne? Takže si môžu sadnúť. Čakaj trošku ďalej. Čiže by som tam mohol dať isto. Naozaj minútu, môžem to dať stihnúť rýchlo. Tak, tu je taký stôl menší. To bude taký obyčajný. Toto tak pekne dáme. Tak. Rekord. Takže 5 sekúnd, to by bolo stačilo. Tohle by som tam dal ešte. Nestihnem. No, 20 sekúnd. Pekné, ne? Celkom pekné. Kde by som tak vydal? Pekné. No ty, sorry váky. No, 6. No to čo sú? To je. Ja mu dám pup. To je môj kamoš. Dobre, on. My sme kamoši, dám mu Euson. No to je moje. No. Ja budem asi droky. No to som zvedavý. To je škaredé, ne? Škaredé, úplne škaredé. Ja mu dám super pup. No. To je čo? Ty kakás, to je blbec. Tak môže takú blbosť postaviť. Dám, že budem prvý. To je reprák. No to je pekné, ty vole. Dobre, on. Ja mu dám good. Dobre. Big Danik 1. No toto je reprák, ani to. To je iba reprák. Subwoofer, tak. To není nič, čo to dám pup. Za snahu a som na čo si urobil. Toto je telka. Čo to je napísané? Čo to je? Neviem. Super pup. No, nestihol som. To čo je? To čo je? Dám toto. No, to je posledné. Winner! 4. Je! No, tak som mohol byť prvé. Takže moje video je u konce. Takže druhé video bude tiež, to bude Bed Wars. Všetko budete mať popiskať, jak sa volám, všetko také, hej. Budete mať IP a také. Takže čaute zatiaľ, máte sa, dajte mi